No chlapi, tak vás tu teda vítam. Zase opäť po nejakom čase. Pomerne veľa sa toho aj udialo. Ja si myslím, že by som sa rád pozrel možno aj na tie veci, čo sa udiali od tej našej poslednej debaty. Takže dúfam, že mi budete v tom asistovať. Verím tomu, že áno, že sa môžem na vás spoľahnúť. No a rád by sme sa opäť, aj ja teraz s chalami by sme sa radi venovali nejakým trhovým témam. Trošku by sme si radi možno aj zhrnuli, že čo sa od tej našej poslednej debaty udialo. Naša posledná debata, spomínate si na to, kedy to bolo? Hej, no, to bolo na konci júla, ku koncu júla. Nejak tak, 20, 22, 23. Nejak tak, júl. Dobre si to pamätáš, bolo to 24. Hej, okej. A 24. júl konkrétne, dneska sa bavíme 19.9. Čiže máme zase kopu aktuálnych tém, od sadzieb, od pohybov zlata, od zase pohybov na kryptotrhu. Je tu toho dosť, takže chlapi, čo vy na to? Čo vy na tie sadzby? Že, Miloš, povedz, že očakával si to, alebo že ako to vnímaš? Áno, tento týždeň sme mali akurát zasadnutie Fedu, kde v zásade celkom podľa očakávaní znížil sadzby o 25 basis point, 0,25%. Čo vzhľadom na nejaké tie čísla zamestnanosti, ktoré vyšli nejaký týždeň, dva predtým, tieto už v zásade potvrdili, že niečo takéto asi sa stane. Proste tá zamestnanosť nie je dobrá, tie pracovné miesta nejak nerastú v tej Amerike a boli tam aj revidované údaje za predchádzajúce obdobie, takže ten trh špekuloval dokonca niekde medzi 25 až 50 bodmi. 96% sa prikláňal k tým 25, ktoré nakoniec urobil ten Fed, takže z tohoto pohľadu to nebolo nejaké veľké prekvapenie. Celkom tým naštartoval nejakých bíkov na americké akcie, čiže ak sme sa predtým v júli bavili, v čase, keď ten S&P bol niekde 6300-6350, že výhľadovo ku koncu roku by mohol ísť na tých 7000, tak už viac ako polovicu z tejto úrovne sme dali za tie 2 mesiace sme už umazali, čiže nejakých 5-6% a ostáva mu ešte nejakých 5% do tých 7 000, čo myslím, že za tie 3,5 mesiace, ktoré nám ostávajú, by sa teoreticky mohlo dať urobiť. Samozrejme závisí to, či nastanú nejaké šoky, nejaké výkyvy, či niečo nás prekvapí alebo neprekvapí, čo samozrejme nemôžeme vedieť v súčasnej situácii. Samozrejme ten september, v ktorom sme aktuálne, tak je sezónne chápaný ako najhorší mesiac na trhoch, kedy väčšinou po tých prázdninách býva korekcia. Zdá sa, že tento september to tak nebude, čo môže aj pravdepodobne v súvislosti s tým znížením sadzieb. Takže z môjho pohľadu je to také dosť priaznivé obdobie. Možno, že to bude ticho pred burkou, uvidíme, ako sa to vyvinie. Čiže myslíš, že je to skôr takéto upokojenie tých trhov, že sa konečne tie sadzby znížili, že už to nie je takáto debata, že nevieme, čo bude, ale že vlastne to zníženie, že reálne tie trhy potešilo? Že si myslíš, že videli sme naozaj ako pomerne prudký pohyb už vlastne včera, deň po znížení. Ja som čakal ako pomerne značnú volatilitu vlastne presne v tom období znižovania, hej, teda vlastne tú stredu toho 17. 8. večer. Videli sme naozaj, že to bolo ako na hojdačke, hej, tak jak vždy, hej. No ale samozrejme tým, že sadzby idú dole, tak teda naozaj vyzerá to tak, že bude viac kapitálu v obehu všeobecne, takže naozaj opäť pozitívne pre tie rizikové aktíva, aj pre všeobecne likviditu trhovú. Takže ja si myslím, že naozaj na tých 7 000 do konca roka sa úplne bez problémov môžeme dostať. Keď to bude na akciách, si myslím, že bude zaujímavé takisto sledovať, že čo spraví taký kryptotrh možno. Takisto aj ten trh s komoditami, vidíme, že to zlato už veľmi prudko reaguje. V podstate už v predstihu, ako to ono zvykne. Takže
jaký je tvoj pohľad možno na to zlato? To by ma zaujímalo, že myslíš, že ten zase trend bude ďalej pokračovať, alebo že sa začne už viac hovoriť o tom precenení toho zlata smerom nahor? Lebo však naozaj už Pavel niečo také sám spomínal, že teda asi aj opustia ten inflačný target, čo boli tie 2% a už sa začína aj tak šuškať o tom yield curve control, alebo teda nejakým umelým držaním tých sadzieb smerom nadol, takže ako túto situáciu vnímaš? Áno, tak najskôr ešte k tomu trhu. Ten trh bol podľa mňa predhedžovaný na ten september, hej, vzhľadom na to, že nejaká volatilita sa čakala. Samozrejme, keď ten trh je predhedžovaný a tá volatilita neprichádza, tak a tie hedge expirujú postupne, ako tá volatilita neprichádza, tak to proste je bullish pre ten trh, hej, ktorý samozrejme to načasovanie toho katu na september tým pádom trošku pomohlo, hej, tomu trhu, takže z tohoto pohľadu to bola priaznivá ako správa a tie očakávania nejakej tej korekcie v septembri proste môžu pôsobiť aj tým druhým ako nejaký proste akcelerátor toho pohybu na tom akciovom trhu. Čo sa týka toho zlata, tak samozrejme to zlato malo veľmi zaujímavý vývoj v posledných týždňoch od toho konca augusta. Dokázalo sa dostať na tú úroveň, kde sa konsolidovalo v predchádzajúcich pár mesiacoch v takom rastúcom triangli a proste úplne čisto prerazilo hore a bez toho, aby zatiaľ nejak testovalo nejaký návrat do tej starej range, takže absolútne sebavedomý proste prieraz smerom nahore. Úplne jednoznačne. No. Úplne jednoznačne a tam si teraz tam sadlo a ako vyzerá veľmi, veľmi dobre aj vzhľadom na to znižovanie sadzieb, čo je ako dobrá správa pre zlato a samozrejme aj v súvislosti s tým yield curve control, hej, kedy sa pýtal, kedy proste tá centrálna banka sa snaží nejakým spôsobom tvárovať tú výnosovú krivku, kde vytvára dopyt po dlhších dlhopisoch, čo samozrejme je zlá správa pre tých nejakých sporiteľov, pre ktorých inflácia pravdepodobne bude vyššia ako výnosy týchto dlhopisov a tým pádom to je iba znovu niečo, čo podporí rast toho zlata ako niečoho, ktoré by pravdepodobne bude v budúcnosti čím ďalej tým viac nahradzovať tie americké štátne dlhopisy ako niečo, v čom ako skutočne bezpečné aktívum, ktoré určite minimálne kopíruje, ak neprekonáva tú infláciu v dlhodobom horizonte a nahradí tie štátne dlhopisy. Ako mám na to asi podobný pohľad, čak už aj keď sa pozrieme iba na tie dáta, tak vlastne centrálne banky už od 2014. nahradzajú teda americké štátne dlhopisy ako rezervný aset. No a tento trend absolútne zakceleroval fakt, že v poslednom období, hlavne teda po roku 2022, po zmrazení tých ruských rezerv zahraničných, čiže naozaj tam sa to absolútne naštartovalo. No a mňa by možno zaujímal ešte aj teda pohľad na ten kryptotrh, pretože my sme sa aj bavili vlastne o tom možno aj, že by možno stálo za zváženie nejaký hedging na teda nejakých kryptopozíciách aj v našej poslednej debate hlavne. Čiže možno by som sa pozrel aj na toto, že ako sa napríklad, to je možno teda Duša na teba otázka, že ak sa ten trh s tým kryptom vyvíjal a že čo tie naše predikcie, alebo že čo si myslíš, že kebyže ten človek sa zachová v ten moment, keď sme sa bavili o tých veciach, že ako by to celé dopadlo teda dodnes? No dosť dobre. Dosť dobre, ale ja som, no dobre, poviem najprv toto k tomu kryptu, sa vyjadrím a potom by som ešte chcel vlastne prejsť naspäť k tým stokom a k expiráciám a tak. No, takže ako sa to vyvíjalo? No tak keď sme tu sedeli, tak som pozeral, že bola cena nejakých 3,300, 3,400 nejak takto oscilovalo, alebo 3,600, 3,800 nejak tak. Myslíš Ethereum teraz? Ethereum, hej. Áno. Lebo akože celý ten môj celé to moje zameranie bolo akože na Ethereum. Lebo tam je akože
to je asi najviac sexy pri obchodovaní, lebo Bitcoin nemá takú volatilitu a keď proste kupuješ tie opcie, alebo teda longuješ tú volatilitu, ako sme sa bavili, tak sa ti viac oplatí proste robiť to cez Ether ako cez Bitcoin. No, a ako to dopadlo? No, dopadlo to dosť dobre, lebo keď som sa na to pozeral, tak to išlo, že najprv to išlo z 3800 na 3400 a potom sme išli z 3400 na 4700 a toto všetko sa stalo za jeden mesiac. Odtedy, jak sme sa bavili, toto celé sa stalo, čiže takže tá volatilita lietala, úplne, že strašná volatilita. No a každý, kto sa tak zachoval, no tak akože gratulujem rovno akože k výnosom. No ale samozrejme, že nie je to stále iba o tých výnosoch, alebo teda k špekulácii na to, že idem teraz zarobiť, skôr to bola pozícia taká, že ten, čo má nejaké Ethereum, tak jednoducho bolo to celkom fajn sa hedžnúť, lebo to bolo už kvázi zjavné, že ten väčší pohyb proste nastane. Hej, preto sme sa tu aj o tom bavili, lebo vieš, proste striedajú sa obdobia, kedy je väčší kľud a kedy je proste zasa kedy sa dejú zase takéto šialené pohyby. No, takže klop je, že táto predpoveď vyšla. No. A kam si myslím, že to bude akože... Ešte tvoja otázka bola, že kam to ešte pôjde ďalej, alebo že čo si myslím, že ako sa to bude ďalej vyvíjať? No jasne, že čo si myslíš a teda, že či možno podobná volatilita bude aj pokračovať ďalej, alebo že či ten trh sa zase možno nejakým spôsobom stabilizuje, lebo však predsa len išli dole sadzby, pravdepodobne aj ten trh naceňuje, možno iba Miloš potvrď, že aj ďalšie nejaké zníženia sadzieb do konca roka, hej, čiže ako všeobecne si myslím, že tá situácia ako keby, že fúka vietor do plachiet naozaj hlavne tým rizikovým aktívam, ale teda z pohľadu takého možno, že tradičného nejakého finančníctva, že dneska by človek mohol argumentovať, že čo je rizikovejšie, že či investícia do Bitcoinu alebo do 10-ročného štátneho dlhopisu amerického, hej, čiže to je taká relatívna otázka, relatívny uhol pohľadu, ale áno, to ma zaujíma, že čo si myslíš, že ako sa bude možno vyvíjať aj naďalej teda ten kryptotrh v spojitosti s tými klesajúcimi úrokovými sadzbami, že či to môže byť pozitívna správa alebo negatívna správa no a možno aj tvoje nejaké odhady, hej, že ďalšiu takú námatkovú predikciu? No jasné, že nejaký trade. Pozri sa, že ale žiadne investičné odporúčania, hej, že to nečakajte od nás, to my nerobíme. To sú iba názory. Áno, presne čiže, tak. No môj názor je taký, že preto som sa chcel dostať aj k tým stokom, lebo celý trh, že sa bál septembra, že proste bude volatilný a podobne a zatiaľ tu nič nevidíme. Avšak ešte stále nie je koniec septembra. Hej, že teraz bola akože veľké expirácie boli. Hej, že akože jasné, akože není, to sa samozrejme všetko môže zmeniť, ako sa to môže zvrtnúť v jednom momente, ale akurát zatiaľ, čo je taký rozdiel, je, že nevidno ani také tie náznaky, hej, že niekedy vidíš už nejaké tie náznaky, hej, že sa proste nakupujú nejaké ďaleko out of money opcie, hej, že proste tá cena, že už čosi tam pod pokrievkou buble, hej, že niečo už sa začína diať, ale to teraz vôbec není vidno, hej. Čiže teraz akurát proste tie sadzby sa znížili, tie stoky vyšli hore a proste je to stále na tej úrovni, že nikto nič nenaznačuje, hej. Ale ja myslím, to skôr vychádza z toho, že oni boli predzásobení, hej, a čakali a teraz v zásade už sa zdávajú nejakých tých očakávaní, že v tom septembri by niečo mohlo vypuknúť. To samozrejme neznamená, že ešte nevypukne, alebo možno niečo bude v októbri a tak ďalej, ale proste nie sú tu nejaké také náznaky, ktoré väčšinou bývajú pred nejakým takým veľkým pohybom. Akože takto, ja som sa pozeral na tie na túto expiráciu, to čo vlastne je kedy. No tento týždeň boli aj na VIX, aj na indexy. Tak dneska expirujú akcie, čiže v stredu VIXy. No a toto. A som sa na to pozeral a tam proste ten objem
tých putov, ktorý tam bol proste úplne gigantický a to nás akože vyhnalo. Hej, ako si hovoril. No ale teraz tam ako keby, že vyhnalo nás to potiaľto, je to 19. a zrazu, že ale také obdobie, alebo teda taký priestor, v ktorom akože nevieme, čo sa bude diať. Uvidíme, ja som sám zvedavý, ale akože toto. Ja osobne som taký trošku viac tak zdržanlivý teraz. Hej, že trošku som aj, že exitoval čosi a tak. Čiže zatiaľ akože som v ľude. Závisí, že či teraz začneš nejaké ďalšie pozície budovať, hej, alebo bolo to dobré načasovanie okolo toho Fedu, lebo tam ako si hovoril, že proste býva väčšinou volatilita. A tým, že neprišla tento týždeň, tak uvidíme, že či sa začnú nejaké nové pozície budovať. A, ako predpokladám, že skôr či neskôr určite áno, lebo tá volatilita na tom trhu je nízka a vtedy je akože dobrý čas. Hej, proste tie opcie sú lacné, keď je volatilita. A tam samozrejme, ale napríklad aj ten VIX, on je tak nízko, ako by mohol byť, hej, pri pohľadu do histórie, lebo tá realizovaná volatilita na tom S&P je za posledných mesiac niekde medzi 8 až 10, hej, percent a ten VIX je 16,5. Hej, pričom tá riziková prémia, tá volatility risk premium býva tak 3 body vyššie, čiže podľa toho, keď sme teraz mali VIX niekde 11 až 13, tak to bola taká fair value, hej, vzhľadom na to, že už celé prázdniny v júli sme dokonca boli na 6% tak na realizovanej volatilite. Čiže ak by ten VIX sa pohyboval smerom k tomu svojmu priemeru nejaké 3 body, čo majú tí market makery nejakú svoju taký safe buffer, takú maržu nad tú historickú volatilitu, tak ten VIX má priestor ísť dole. A teraz si ešte uvedomiť, že navyše tá VIX krivka je v kontangu, čiže tie VIX futures sú ešte ďalšie 2 body vyššie ako je VIX. Hej? Čiže tam už tie VIX futures sú niekde 17-18, skoro 18 a tá realizovaná volatilita je 8. Čiže to je už 10 bodov rozdiel, čiže to je veľmi dobrý priestor pre tých market makerov proste iba sedieť a predávať proste tú volatilitu. Dobré prémium. Čiže to je akože veľmi slušné prémium a to je to, čo ženie tie trhy v zásade hore stále. A takže v prípade, že tá volatilita, ale zase tá volatilita není nejakých 20-25, proste pomaly si myslím, že sa začnú ako budovať nejaké tie hedge v súvislosti so zbytkom toho roku. No. Potom ešte niečo som chcel a mi to vypadlo. Ale nevadí. Možno nejaký trade. Hej, si hovoril, že mám proste povedať nejakú gimmick. Vieš čo, ja by som asi kúpil nejaké puty na Ether a potom sa uvidí. A myslíš takto, že ako špekuláciu alebo skôr ako poistku? Akože, ja by som povedal, že aj špekuláciu. Ale že normálne, že neviem, že 3. október alebo niečo také. Áno, lebo zase, že tam by smerovala zase asi moja ďalšia otázka, že či teda v spojitosti so znižovaním úrokových sadzieb v Amerike, že či má zmysel sa ako keby začať teraz pozíciovať, dajme tomu, že či už do akcií, alebo možno, že či už do krypta, alebo že či ešte taký nejaký možno ošial alebo otras z takých tých predikcií, čo sa hovorilo, že sell the news a podobne, hej, že teda znižia sa sadzby, že či teda možno že kde je tá vyššia pravdepodobnosť, že či možno vidíte na trhu niečo na tých pozíciách, alebo že možno taký nejaký váš osobný pohľad, že či dáva zmysel možno akože teraz vstupovať do trhu, že keď je všetko povedzme, že na maximách, pretože opäť je tam zase taká tá debata, hej, že stock sú na maximách, zlato na maximách, krypto na maximách a podobne, a že znižujú sa sadzby na maximách, hej, že čo by mal byť akože pozitívny stimul pre tie trhy, že či to práve nebude presne ten opak, hej, že teda budeme ešte stále svedkami tej volatility. No uvidíme, lebo takto. Aj 2007 sa znižovali sadzby na maximách a tiež to bolo v septembri, čiže to nie je úplne že zákonite, že proste teraz je to veľmi pozitívne a trhy idú veľmi, veľmi hore. Nemusí to tak byť vždy. Avšak teraz to tak vyzerá. Hej, čiže uvidíme, ako to dopadne na sledujúce 2-3 týždne, povedzme, a mňa to veľmi zaujíma, pretože ak
povedzme, ja neviem, do polky októbra nezačneme nejak úplne, že strašne padať, tak potom by sme akože mali uletieť, lebo však, chápeš, keď máš pozitívny rok, tak jednoducho ideš. No jasné, a Santa Claus rally, hej? Presne tak, vyzerá to tak. Hej, že, no a vtedy, lebo takto, ja som sa v poslednej dobe akože zameral celkom na stoky z Russellu a akože to v poslednom kvartáli. Small capov, hej, ako myslíš? Hej. Akože my to tu máme, alebo oni to tam majú definované, že small caps, ale tie firmy majú 1 miliardu, 2 miliardy market cap a takéto. Čiže zase nie je to úplne, ale to je jedno. Že tak niektoré stoky z toho Russellu spravili, že 300% za kvartál. Jeden. Hej, a teraz akože sa tu bavíme o tom, že akože môže to ísť ďalej. Hej, všetci vidia, že asi sme v nejakej bubline alebo čo. A nikto nevie, že kedy splasne, lebo ja napríklad osobne som hovoril, že bublina všetko pôjde dolu v 2022. A podri sa, stále sme tu a ideme ďalej, vieš. Čiže ja som sa reálne akože takto úvodzovka popálil. Že reality check, hej? Reality check. Takže nechcem takto predikovať, že tu je koniec, vieš, že ale mi to príde, že sa akože blížime. A tak v bubline chceš byť, hej, long, hej. Hej, jasne. To je tá expanzia, hej. Až do vtedy, kým nie. Presne, čiže v bubline chceš byť long, lebo to dokážeš urobiť proste za krátky čas výnos, ktorý ináč robíš proste dlhú dobu. Rok, 2, 3 a dokážeš to urobiť za 2-3 mesiace. No, takže, ale tam je skôr druhá vec, že keď už sa, že čo budeš robiť, keď praskne tá bublina, hej, a ja v čase, keď máme nízku volatilitu, že ten trh proste má vysoké valuácie a sa zhodneme, že nejaká bublina tam je, aj čo sa týka toho AI, tak proste tam môžeš byť long, ten trh a samozrejme musíš byť ale zahedžovaný nejakým spôsobom, lebo zvlášť keď sú lacné tie ceny toho hedgingu, či tá volatilita implied je nízka, čiže tie ceny tých opcií sú nízke, aby proste v čase, keď to praskne, aby si nebol ten posledný, ktorý kupuje ten top, hej, čiže tak sa investuje v bubline, ako keď investuješ na začiatku cyklu po nejakom veľkom prepade 50-60%, tak zase sa nemusíš nejak extra hedžovať. Aj proste to nakupuješ pomaličky, robíš dolárko z averaging a tak ďalej, ale keď už proste ideš 15. rokom alebo 20. v nejakom rastúcom trende, ktorý navyše zrýchluje smerom hore a je spojený s lacnými opciami, tak proste to musíš byť v bubline a musíš byť zahedžovaný. Treba kupovať konvexitu aj na obidve strany kľudne. Presne tak. Lebo ty v zásade, napríklad, ak som aj pýtal, že ako tie trhy, tak ja napríklad by som kľudne kupoval dlhé opcie, hej, kde je lacná volatilita na S&P, kľudne nejaké cally za 2 roky s expiráciou 10 000. Hej, na S&P. Lebo v zásade tvoje maximálne riziko je do tej zaplatenej prémie a tieto opcie majú implied volatilitu stále 10-11%. Čo je ako extrémne nízka. Hej. Hej, čiže proste tie opcie. A teraz najhoršie, čo sa môže stať, že proste ten trh pôjde dole, ale to zároveň znamená, že tieto volatility, a čo samozrejme neznamená, že stále musíš na tom prerobiť, lebo v čase, keď sa tieto opcie budú repricovať a nedá sa do nich volatilita 10-11, ale dá sa do nich 20, tak tá cena ten trh napríklad padne 20%, ale cena tej opcie sa nemusí zmeniť. Hej, lebo proste bude ďalej od toho trhu, ale ten trh na tom trhu narastie volatilita a tým pádom tá cena tej opcie proste neklesne toľko, ako keby si ju stále priceoval s nejakou volatilitou 10-11%. Čiže a koľko bude trvať tá bublina, samozrejme to nikto nevie. Hej. To kľudne môže ísť ešte pár rokov, alebo to praskne budúci mesiac. Hej. No jasné. Ako takto, že keď už sme pri tej bubline a spomínal si aj to AI a podobne, ako ono by sa dalo na to také pozrieť asi z takého uhla pohľadu, že tá najväčšia bublina je asi ten trh so suverénnym dlhom, lebo však v podstate ten trh je
keď nepočítam trh s finančnými derivátmi, hej, že v podstate najväčší. No a akože ktokoľvek do tohto trhu investoval posledných 40 rokov, tak v podstate neprišiel o peniaze, hej, čiže ako je to aj otázka, že akým spôsobom sa bude všeobecne trh pozerať na tú situáciu dnešnú a hlavne aj to možno na to opäť postavenie dolára ako rezervnej meny, pretože ja mám skôr taký pocit, že to všeobecne tá kríza a tá bublina je v podstate ten samotný dolár a ten samotný finančný systém, hej, že dokým neprejde alebo dokým nepríde nejaká fakt, že významná menová reforma, tak my budeme skrátka v bubline, lebo stále sa tlačia peniaze, stále tie dumlúpy rôzne, ako dolárový milkshake a podobne, hej, že stále fungujú no a tieto veci, ako sme sa tu už bavili doteraz, štandardným spôsobom asi nejde ani vyriešiť a ide asi vyriešiť iba nejakým alternatívnym spôsobom. No a plus, keď už sa bavíme o tom dlhu, tak v podstate ako dneska inak by sa dal vyriešiť ten dlh ako skrátka tou vysokou infláciou. Tých možností asi veľa nie je, možno nejaký zázrak v produktivite, čo zasi ale myslím, že môže sa reálne stať, hej, pretože všetky tie nové výskumy a nové technológie jednoducho sa môžu postarať o ten boom v tej produktivite. No a keď už sme aj pri tom AI a podobne, tak ja si úplne nemyslím, že asi to AI je dneska v pozícii nejakej bubliny, pretože keď sledujeme aj nejakých, či už Elona Muska alebo nejakých rôznych venture kapitalistov, čo investujú vo veľkom do nejakej robotiky a do podobných vecí, tak v podstate oni sa vyjadrujú, že ten trh s robotmi napríklad je ešte že v úplných zárodkoch a je to, že jeden z najväčších trhov, čo sa v podstate kedy objavil. Hej. Čiže ten efekt toho AI môže byť, nehovorím, že to je bublina, tam je skôr cenová bublina, hej, že tie očakávania, ako napríklad sa pozrie na tú Nvidiu, na tie ceny, proste tam je zaprajsované, že v zásade oni budú mať monopol, že budú dodávať kvantum čipov, že budú mať proste zisky, čo sa nemusí stať, hej, že proste nemusí to ísť, lebo nejakú mieru neistoty tam stále máš, hej, a tým pádom mi to príde, že je to strašne rich nacenené, hej, že teraz som čítal tiež, že proste Čína chce prísť s nejakými svojimi čipmi, ktoré sú lepšie ako Nvidia, hej, a proste nebudú to brať a to proste tá Nvidia nemusí toho predať a nemusí dosahovať tie zisky, ktoré sú teraz, čiže AI samotná, to je podobne ako ten internet, hej, že to je veľký hype na začiatku, ako bol v tej dotcom bubline. Proste tá technológia je životaschopná, ale proste nájsť to presné uplatnenie môže trvať nejaký čas a medzi tým tie ceny samozrejme môžu splásnuť, lebo strašne veľa tých firiem, kde teraz prajsuje, že každá tá firma bude úspešná, hej, a dokáže produkovať zisky. Samozrejme, to sa nemusí stať, hej, a ako to bude prebiehať, tak to ešte len uvidíme. Hej. Čiže skôr bublina z tohoto pohľadu, že nie každej tej firme sa asi bude dariť a možno nie tak, ako ten trh očakáva, hej, aj pri tých najväčších, hej, že tam proste sa môže stať veľa vecí. Rozumiem. Ako takto, že určite s tebou súhlasím, už keď aj spomínaš tú Nvidiu a teda tie nejaké obrovské díly a podobne, že by mali naozaj dodávať veľa tých čipov, tak ono, dneska už väčšina napríklad z tých dílov je aj že známych, že napríklad, že Tesla aj s Nvidiou majú obrovské partnerstvá, kde teda sa bavia a rokujú o tom, že Nvidia by mala všetkých robotov, čo má Tesla poháňať napríklad, hej, čiže je to určite aj o tom, aj o nejakej konkurencii, hej, možno o nejakej cene, o nejakej efektivite a podobne, hej, že keď nejaký čínsky čip bude lepší, hej, ako od Nvidie, tak prečo ja ako dajme tomu CEO Tesly by som si nemal vybrať nejakú čínsku spoločnosť, ktorá má kvalitnejšie materiály alebo teda kvalitnejší produkt, ktorý vyžadujem ako americký, hej. Ešte ti to môže Trump zakázať, hej, no, presne, hej, čínske čipy v amerických robotoch. Jednoznačne, ale tak vidíme aj prečo ten Trump aj všeobecne tá politika dneska, aspoň teda ja mám z toho taký pocit, že sa sústreďuje na to, že chcú urobiť že skrátka chcú doviesť zase domov tú výrobu, hej, že tú všetku výrobu, čo odišla, hej, či do Ázie, všade inde, takže zase by ju chceli doniesť zase naspäť domov do Ameriky, pretože opäť je to aj taká trošku otázka štátnej bezpečnosti, hej, že keď mi Čína vyrába zbraňové systémy a čipy do mojich zariadení, hej, a Čína ako v úvodzovkách nepriateľ, hej, tak asi to nie je tiež úplne, že najlepší systém, aj finančný, pretože
priamo ten dolárový finančný systém je zodpovedný za to, že tá výroba vlastne odišla preč z Ameriky, hej, Čiže opäť sa iba vraciame v tom kruhu zase naspäť, hej, že k tomu doláru, že naozaj ako keby veľa tých problémov dnešných svetových je, alebo respektíve pramení z tých defektov toho dolárového systému. No a ja si myslím, že aj to AI a rôzne všetky tieto technológie, že iba sa postarajú o to, že tie dnešné, dajme tomu, defekty toho systému sa budú dokázať buď opraviť úplne, alebo že minimálne zmeniť k lepšiemu. No a čo sa týka tých AI, alebo teda toho konkrétne AI, alebo tej témy, tak to by ma možno ešte zaujímalo, pretože aktuálne máme rozpísaný taký článok alebo takú prácu aj o AI a že teda či skôr je to prínos pre spoločnosť, alebo teda, že by sme sa mali možno niečoho obávať, alebo že či teda to AI berie prácu ľuďom, alebo ju naopak dáva ľuďom, pretože však aj po priemyselnej revolúcii, hej, že najmä tomu farmári prišli o prácu a podobne, hej, ale tak vznikol párny stroj, vznikli rôzne iné technológie, hej, zase neskôr vznikli autá, železničná doprava a podobne, hej, čiže tie pracovné miesta zase kde ubudnú, tak na iných poliach zase vzniknú, čiže možno taký váš osobný pohľad by ma zaujímal na túto tému, že čo si myslíš, že je to skôr ako ohrozenie táto technológia, alebo je to obrovský prínos, alebo ako to ty vnímaš? Ja to vnímam jednoznačne ako príležitosť. Netreba to vôbec sa tomu brániť, akože áno, treba sa iba postaviť proste z očí v oči tej realite, že proste tie niektoré pracovné miesta budú zanikať. Hej, že jednoducho budeš nahraditeľný. A keď do toho spadáš, tak žiaľ, proste treba si to iba uvedomiť a treba sa naučiť akože iba premýšľať inak. Hej, lebo na jednej strane, akože OK, že asi nebudeš mať tú legacy prácu, že niekde budeš proste fyzicky chodiť alebo čo a robiť, lebo tú istú prácu, čo robíš ty, tak bude vedieť urobiť AI a asi aj lepšie. No a žiaľ je to tak, hej, že vo väčšine prípadov napríklad juniory na rôznych pozíciách. Hej, že každé jedno AI je ako junior. Že vyjdeš akože výšku a nemáš prax, tak potrebuješ si nájsť nejaký juniorský job. No a teraz to isté spraví AI, možno aj lepšie. Hej, a akože je to tak. Na druhú stranu, keď vieš, že napríklad si môžeš spraviť nekonečné množstvo nejakých AI agentov hej, a na rôzne témy, tak čo ja viem, ako určite je to lepšie. Hej, že existujú stránky, ktoré AI-ka tiež, ktoré ti napríklad spravia celý marketing. Keď vieš ako. Alebo ti spravia aplikáciu, napíšeš do promptu, ja neviem, že chcem aplikáciu, ktorá mi bude proste sledovať portfólio, správ mi to, že chcem iba pasnúť proste CSV súbor s mojimi pozíciami, takéto mám tieto, čo sú to, columns, stĺpce, hej, že v CSVčku a že správ mi tú aplikáciu, ktorá mi to pekne vyhodí. A za 5 minút to máš. Hej, že možno to nie je úplne ideálne, ale proste párkrát prepíšeš prompt a spraví ti to tak. Hovorím z vlastnej skúsenosti, lebo presne toto som riešil. No a teraz... Čiže už si web developer, hej? Akože, no kvázi, hej. Ale bolo to iba pre osobné účely, nie, že by som to išiel predávať alebo čo. No, ale takéto možnosti akože asi budú akcelerovať, hej. No a keď... toto je ale ten brutálny prínos, lebo doteraz bola že niečo sa napadlo a chcel si to exekuovať, tak s tým boli proste vždycky spojené nejaké náklady, či už časové alebo finančné a teraz ťa to stojí, že keby ty dnes ťa niečo napadne, tak reálne možno aj neviem, do 2 do 3 týždňov to urobíš len za pomoci AI-ka. No a o dosť lacnejšie, lebo ja neviem, nemusíš si platiť možno toľko čo ja neviem koho, nejakých dizajnerov a podobne, lebo ti to proste spraví aj keď si dostatočne... Tak štandardne akože 1000 eur, hej, že za nejaký web alebo aj za nejaké grafiky, zložitejšie, alebo za nejaké shopy. Nie je to iba čierne, tak by som to povedal, že má to aj čosi do seba. Takže
Takže tak sa pozerám na to AI. Miloš, a ty čo používaš AI, alebo že máš s tým pozitívne skúsenosti, negatívne skúsenosti, alebo možno niekto v tvojom okolí, že ak sa ty na to pozeráš? Ja mám skôr pocit, samozrejme určite to má veľké prínosy, ale v čom zatiaľ sa mi zdá, že trochu pokrývkáva to AI je v nejakých takých tých detailoch, hej, lebo ten diabol je v tých detailoch, že keď chceš takú tú hrubú prácu, hej, a ti to stačí úplne nejak nahrubo urobiť, tak to je ako bez problémov. Ale keď to chceš mať nejaké vymazlené a chceš to mať proste takéto tip-top, tak úplne spoľahnúť sa na to nemôžeš a vždycky do toho si musíš hrábnuť a nejakým spôsobom proste si to dorábať, alebo proste ako keď to nepotrebuješ, keď potrebuješ nejaký prvý nástrel, super, ako používam to samozrejme na veľa vecí, hej, aj proste aj pri písaní, ale niekedy proste ja vždycky urobím taký ten nástrel, napíšem si nejaký začiatok, potom trošku mi napríklad AI niečo dopíše a potom to už iba vyškrtávame, že to nie je dobre. Hej, čiže keby som to nechal iba čisto na to AI, tak by to strašne bolo vidno. Hej, že proste môžeš to odovzdať, aké chceš, môžeš to použiť, aké chceš, ale strašne to z toho kričí, že to je čisto umelá inteligencia. A to je proste aj pri tých aplikáciách napríklad, aj pri tých weboch, aj pri prezentáciách, aj neviem, aké iné aplikácie, na čo všetko sa to používa, ale vždycky si to vyžaduje nejakú takúto ľudskú kontrolu, hej, že vždycky to musíš skontrolovať a musíš tam proste dať taký ten input tých detailov hlavne, hej, aby proste to bolo v takej forme, ako by si chcel. Čiže hovoríš, že ešte nie sme v takom štádiu, že dáš AI vypracovať nejakú právnu analýzu a že je to že 100%, hej, že bez čeku nejakého akože reálne legal experta, hej. Ja si myslím, že presne tak, ako hovoríš, no, že musíš to stále, on ťa niekde nakopne, niekde ťa posunie, hej, ale že by si to proste mohol chytiť a nerobiť do toho absolútne žiaden zásah a nekontrolovať to hej, a nedorobiť tie detaily, ktoré častokrát sú to najdôležitejšie, tak si myslím, že nie zatiaľ. Podľa mňa akože záleží, aké má okruhy to AI, lebo napríklad teraz, neviem, či to nie je náhodou, že slovenský projekt, volá sa to, že Nexana AI, a to je normálne, že účtovné lomeno právne poradenstvo, alebo ešte možno aj daňové poradenstvo. A tiež je to AI-ko, ale ono tam má proste natiahnuté, akože ten okruh má špecificky natiahnutý na tieto právne, daňové a účtovnícke veci. Takže keď sa človek pýta nejakého, povedzme, Perplexity, alebo čo to je, OpenAI, ChatGPT, tak asi je to menej správne, ako keď sa opýtaš AI-ka, ktoré je že presne na to stanovené. Ale napríklad, a ja si myslím, že ešte tam, že potrebuješ kontrolovať špecificky, keď potrebuješ nejaké dátové veci. Keď potrebuješ nejaké čísla, že ja neviem, že napríklad nedávno som bol zvedavý na to, že aký zobchodovaný objem je na decentralizovaných burzách na Solane a na Ethereu. No a dal som tam, že čerpaj dáta z DeFi-lama. No a keď som si otvoril stránku ja sám tej DeFi-lamy, tak tam boli nejaké čísla, ale keď tú odpoveď, čo mi dal, tak tie čísla boli úplne že ustrelené. Namiesto 300 miliónov mi tam dalo 1,3 miliardy a podobne. A že to je zle. A toto sú tie veci, že ktoré sa musia nejakým spôsobom akože doťuknúť, ale aspoň niečo to pomáha. No. Určite, ale takto, že ja ešte zvyknem robiť aj takú vec, že keď mi napríklad to AI, keď s ním pracujem nejakým spôsobom, či už tiež buď pri písaní, alebo počítaní, alebo v nejakej tvorbe niečoho, častokrát aj kreatívneho, tak no a teraz mi ušla niť a vôbec neviem, čo som chcel povedať. Nevadí. Vlastne, že čo ja robím, hej, že... ale aj na to som zabudol, že čo robím. Možno potrebuješ trocha cukru. Myslíš? Ale asi áno, že myslíš, že doplní, hej, pitný režim od Red Bullu, čiže ďakujeme. Hej, stále si myslím, že vzhľadom na to, koľko tých peňazí sa do toho nalialo, tak že asi proste nebudú tie zdroje také bezodné, hej, a že už by sme potrebovali nejaké výsledky, ktoré
ktoré by proste tomu nejak reflektovali, hej, že nejakú návratnosť tých investícií, lebo môže sa stať, že proste nebudú tie systémy stále. Alebo si viem predstaviť aj to, že sa proste tí ľudia začnú trošku vrácať naspäť z toho, lebo stále sa budeme točiť v tej nedokonalosti, hej, lebo proste to AI je trénované na nejakých dátach, väčšinou to je proste... Väčšinou Reddit. Áno, čiže to nejaké z internetu. Závisí, aká kvalita je tých dát a keď im proste nedáš tie dáta kvalitné, tak to aj sa asi nikde neposunie stále, hej, a spáliš tam kvantum tých peňazí a proste tie výsledky nebudú zodpovedať, hej, tomu tým zdrojom, ktoré do toho idú a to je akože dosť taká hrozba, ktorú ja vidím, že sa tak dokážeme zacykliť a tým pádom by to malo samozrejme implikácie aj na tie trhy, hej, lebo proste 7 najväčších firiem, ktoré tiahnu celý index, tak sú všetky v nejakej miere zakomponované v tom AI. Určite. Proste Nvidia, Microsoft, sektor, hej, proste Tesla, hej, a všetky tieto samozrejme. firmy, takže to je proste hnané tým, že to nejaké tie výsledky bude mať, hej, a budú lepšie a lepšie. Hej. Presne, že tie naozaj tie technológie sa stále aj zlepšujú. Ja čo napríklad sledujem, čo používam od XAI, čo je teda Grok, bývalý Twitter, oni akože podľa rôznych tých výpočtov, tých testovaní, tej inteligencie a podobne vychádza absolútne najlepšie. No a teda ako si povedal, že tie technológie sa stále zlepšujú. No a vlastne aj som si spomenul, že vlastne čo som to chcel povedať, že čo ja vlastne používam niekedy, že keď mi to spraví zlý výpočet, že naozaj, že hneď na prvý pohľad vidím, že je zlý, tak sa skúsim opýtať na to, že kde si zobral toto číslo, hej, alebo že prečo je tento výpočet takýto, keď má byť takýto. No a väčšinou ono mi tam dá nejaký postup, hej, že ako k tomu prišlo a väčšinou je to iba ako keby chyba v nejakej buď terminológii, že ja som mu to buď nevysvetlil presne, že čo on chce, alebo že to nejako inak zle pochopil. No ale keď si aj takýmto spôsobom vykomunikuješ s tým, tak väčšinou ti to dá potom už ten správny výsledok. A presne včera sa mi napríklad toto stalo, robil som s číslami takú tabuľku, no a hovorím, že chcel som o to AI, aby mi to vyhodilo normálne Excel na základe nejakých dát, ktoré som mu zadal. No a videl som hneď na prvý pohľad, hej, že on mi to hádže okrúhle číslo, ale teda v tých tabulkách bola na konci 4, hej, alebo takéto, čiže som sa pýtal, že vlastne ako je to možné. No a nakoniec som sa dopatral k tej správnej odpovedi, hej, ktorá bola správna, len tým, že sme spolu ako keby že viac komunikovali s tým. Čiže aj takýto môže byť vlastne postup. A čo by ma chlapi ešte zaujímalo, asi možno ste to videli, alebo to aj sledujete, že ja som zachytil v tejto súvislosti pomerne veľa takých správ, že akože pomerne negatívnych, že veľmi veľa firiem prepúšťa častokrát celé oddelenia, hej, hlavne aj teda tie nejakí technologickí giganti, hej, ako aj Intel, aj Meta, hej, alebo teda Facebook, to je teraz celkom taký rozruch to vyvolalo, že nahajrovali. Zuckerberg povedal na rovinu, že chce znižovať stavy, ale také, že do 2030 o 30%, alebo také niečo. A takto, že je to reálne pozitívne, alebo negatívne, alebo či je to len taký, že dočasný stav? Akože pre tých ľudí, čo prídu o prácu, ako to... Tak vieš, to je také, tí ľudia že... vždycky nájdu, hej, že takto, z môjho nejakého pohľadu, nejakého ekonóma, povedzme, je to tak, že keď jednoducho tá produktivita tuto nie je využitá, že tí ľudia proste chodia do tej práci a už nie sú potrební, tak by sa mali preskopiť inde. Lebo ak tam zostávajú umelo, tak jednoducho to neprináša tú hodnotu, ktorú by malo. Niečo ako štát, hej? Ale a štátna správa. To si dobre povedal. No a tak, čiže nie. Takže takto sa na to pozerám. Že tí ľudia vždycky nájdu proste ten spôsob, ako ísť ďalej. Čiže hovoríš, že je to vždycky iba také, že je to taký uhol pohľadu, hej, že všetko negatívne, možno na prvý pohľad má aj zase nejakú tú pozitívnu stranu. Ale tak vieš, ak robíš premetu, tak asi nie si úplne, že na odpis, vieš, že zase ako asi si prácu nájdeš. Asi sa nestratíš, úplne. Tak, čiže zase to nie je úplne, otázny by bol ten štát, hej? Tak...
To sa nebáme. Na druhú stranu. Jasné, však toto kvalitný podcast. To nemusíme. No a chlapi, čo hovoríte inak? Zachytili ste debatu ohľadom cieľ alebo niečo takéto? Lebo aj jak sme sa naposledy vlastne bavili, že to bude taká, že stále téma, že menšia, alebo teda už to nebude tak nejako rezonovať. Že, čo hovoríte na tie clá? Alebo ste si všimli možno nejaký nový vývoj ohľadom toho? Lebo stále ako keby tá téza, ja si myslím, že existuje, že teda Amerika má v pláne ako buď veľmi katovať teda dane a hlavne chcú teda ten external revenue stream. Aký máte vy na toto pohľad? Aj ste možno videli, že sa to nejako kreuje, alebo že niečo podobné? Lebo ja som zachytil, že akože že pomerne veľké peniaze začínajú plynúť do Ameriky z týchto cieľ. No. Ja si myslím, že skôr či neskôr tie krajiny, na ktoré boli uvalené tieto clá, tak s tým nebudú s tým veľmi happy, hej. Čiže myslíš, že tam bude stále také nejaké rozbroje? Ja myslím, že proste oni niečo podpísali, hej, ale aby proste zabránili tomu najhoršiemu, nejakým takým tým nezmyselným clám, ktoré ten Trump vymyslel, ale časom proste ich to začne dliaviť, hej, že proste zistia len, že čo vlastne to znamená pre tie firmy a pre tú ekonomiku, pre proste ten priemysel v tých krajinách a je možné, že časom sa budú snažiť otvárať naspäť tieto otázky skôr oni z tej druhej strany, lebo samozrejme zase tie firmy nejaké je veľmi citlivá tá americká administratíva na nejaké zasahovanie do biznisu tých firiem, proste ako je Meta, Google a tak ďalej v Európe, kde majú pocit, že proste tá sloboda slova, alebo neviem čo, že oni tu môžu robiť prakticky hocičo a netýkajú sa ich žiadne obmedzenia a na druhej strane tých európskych výrobcov smerom do Ameriky sa týkajú, takže ja si myslím, že tá otázka je stále otvorená a pravdepodobne bude. A samozrejme nevyriešila sa stále nejako, aspoň neviem o tom, čo sa týka smerom k Číne, hej, kde je to stále otvorené. To je tá najdôležitejšia otázka, hej, kde stále rokujú a stále sú tam nejaké trenice a nejaký ten deal tam nejakým spôsobom... Hej, ten s tým TikTokom, nie? Ja som tiež toto sledujem nejak už dlhšie, že už sa to malo vyriešiť teraz tiež, myslím, 17. ale zase sa to nejako odložilo na 16. Áno, tak v zásade malo sa to vyriešiť, ale samozrejme Čína robí protiopatrenia, čiže tým, že ona je veľký ťažiar tých rare earths, čiže nejakých tých kovov, vzácnych a pravdepodobne zámerne ich odmieta dodávať do Ameriky, čiže má na nich nejakú páku a teraz Amerika samozrejme oddialuje tým pádom ten TikTok a proste stále je to nejaké vyjednávanie kto z koho, hej, čiže proste Trump to otvoril tieto clá, chce nejakým spôsobom zmeniť to fungovanie, aké tu bolo prakticky po druhej svetovej vojne a čo sa týka zahraničného obchodu, samozrejme ten trh na to bude reagovať, aj čo sa týka rezervnej meny, dolára, bude sa snažiť vytláča proste ten dolár z devízových rezerv, nahrádza ho zlato, pravdepodobne tento trend bude pokračovať, hej, čiže ten dolár minimálne k tomu zlatu bude pravdepodobne oslabovať, že to zlato bude rásť a tým pádom nejaký hedging, hej, pred oslabovaním dolára asi najlepšie je proste zahedžovať si, hrať na pokračovanie toho trendu, hej, že proste zlato bude posilovať k doláru, čiže samozrejme, či bude dolár posilovať k euru alebo k jenu, to je ťažko povedať, lebo to je fiat. No, ale jasné. akože k nejakým tým komoditám, to je samozrejme a hlavne vzácnym kovom je to zase nejaká iná otázka. Takže čo sa týka tých cieľ a doláru, to si myslím, že sa tak skoro ani nevyrieši. Hej, no. Ako asi sa úplne s tebou zhodne vlastne to, čo si povedal, že taká tá debata, že aká fiat mena bude oslabovať alebo posielať voči nejakej inej fiat mene je podľa mňa absolútne bezvýznamná záležitosť. Že teraz hlavne môžeme vidieť, že ten reálny svet tých, dajme tomu, komodít alebo nejakých tých reálnych vecí, hej, vidíme zlato, striebro, že jednoducho tieto reálne aktíva, že extrémnym spôsobom rastú oproti v podstate tomu fiat ohodnoteniu, hej, čo je v podstate
čo je presne tá vec, o ktorej sa tu bavíme celý čas, že hlavne aj v tom dolárovom systéme tá mechanika toho milkshakeu je skrátka dominantná a preto viac menej, že či už to bude, či bude silný japonský jen, alebo že či euro, si myslím, že má menší zmysel hodnotiť ako v porovnaní, dajme tomu, ku zlatu, hej, že akým spôsobom rastie zlato alebo akým spôsobom rastie bitcoin a podobne, hej, že to sú ako keby, že už dva absolútne rozdielne svety a viac menej opačné póly, hej, doslova, čiže ale všeobecne bude zaujímavé určite sledovať tú dynamiku, že ako sa to bude vyvíjať, lebo však keď fiat meny budú oslabovať, tak pravdepodobne tieto reálne aktíva budú posilňovať. No a možno Miloš, mňa by ešte zaujímalo, že ty si spomínal, že možno aj nejaké, akým spôsobom sa dá zachovať, povedzme, v tejto nejakej situácii, že možno priblíž iba, že ako by si sa možno ty zachoval, alebo že čo by si poradil možno nejakým svojim klientom, alebo jak by si sa vlastne ty zachoval v tejto situácii? Áno, tak ako som aj spomínal predtým, keďže čo sa týka toho S&P a toho nejakého 10 000, hej, proste výhľadovo za 2 roky, keby tá bublina išla, tak proste nejakú lacnú konvexitu, keby sme vedeli získať nákupom opcií nejakých dlhých, ktoré pri nízkej volatilite sa obchodujú, tak to je kľudne jedna možnosť. Hej? Proste nejaká tá konvexita, niečo také, ako, nechcem to nazvať, že crazy, ale proste nejaký taký scenár, ktorý je ťažko predstaviteľný, ale vzhľadom na to, že sa obchoduje pri nízkej volatilite, tak nemusí byť až taký, lebo samozrejme nemusí byť až taký úplne nereálny, hej? Vzhľadom na tú bublinu. A keď som napríklad pred 2-3 rokmi povedal, že budeme niekde 6600 v 2025 v septembri, tak tiež by to znelo crazy. Ale proste alokovať časť tých aktív na nákup nejakej tej opcionality a tej konvexity smerom na jednu stranu, hej, čiže aj smerom na nejaký rast tých akciových trhov. A podobne, samozrejme, by som to kľudne urobil aj so zlatom, kde je ako úplne identická situácia, kde tá implied volatilita v budúcnosti je stále relatívne nízka, tam je okolo 15%, čo ako to zlato je trošku volatilnejšie ako tie indexy. Ale proste je to stále možnosť proste nakúpiť lacné call opcie out of money, proste niekde 5 000, 4 000, aj nejaké tieto úrovne a tým ten investor, keď časť toho svojho portfólia nejaké to gro mať v niečom, čomu akože proste dôverujem, pre každého to môže byť niečo iné, ale proste vyšperkovať to takýmito, vytuniť to trošku nejakými takýmito doplnkami proste v nejakej rozumnej miere a priniesť tú konvexitu do toho portfólia, tak vôbec není zlý čas akože nejakým spôsobom uvažovať. Čiže pre mňa kľudne long konvexita na akcie, long konvexita smerom hore aj na zlato, aj na akcie, nízka volatilita a ako hovorím, a v prípade, že by aj došlo k nejakej korekcii, tak tým, ak by narastla tá volatilita, tak tá cena opcií stále bude si držať nejakú tú prémiu, takže vďaka tej volatilite samotnej, kde ten trh môže klesnúť, ale proste tým, že narastie volatilita, tak v absolútnych, samozrejme asi tá cena niečo klesne, ale nemusí to byť ako nič zložité. Čiže málo ľudí uvažuje tým spôsobom, že by nejaké takéto doplnky pridávalo do portfólia, ktoré ako vôbec nemusia byť v nejakých veľkých čiastkách, v nejakých úplne zanedbateľných, ale samozrejme, jak sa blížime po tej bubline smerom hore a pri tom dlhom trvaní do toho trhu, tak mi to dáva akože celkom zmysel. A čo hovoríš na ťažiarov zlata? Myslíš firmy, ktoré ťažia? Áno, Barrick napríklad. Áno, tak samozrejme, tam je to odvodené od tej ceny zlata, hej, čiže samozrejme tá ich marža bude čím ďalej väčšia, ak cena zlata bude rásť, oni majú nejaký svoj break-even point, za ktorý dokážu ťažiť. Takže... Vieš, kde to je? Napríklad teraz v Amerike? Lebo ja som si akože pozeral o tom poslednej dobe nejaké veci, lebo keď sa pozrieš na to, že proste S&P je tvorené z rôznych tých sektorov a tu sú všetky sektory a tu je, že sektor ťažiarov zlata. Proste úplne, že raketa. No a vyzerá, že keďže zlato je dosť možné, že pôjde, tak ťažiari zlata by mali ísť tiež. Tak a
náklady na vyťaženie tej jednej unce sú niekde okolo $1,500-1,600 pre týchto ťažerov. Na aktuálnych cenách. Čiže ten gap je proste, že fakt, že veľký. No a teraz vieš, ak sa tieto tlaky, o ktorých sa bavíme, nejaké inflačné a to, že sa odkloňuje od dlhopisov ku zlatu, tak ak budú akcelerovať alebo teda pokračovať, tak jednoducho ten gap sa tak skoro nezavrie, čiže ako keby dve veci sa budú tak naháňať. A tie stoky by mali naháňať tú cenu zlata logicky. Samozrejme, určite máš pravdu, tá cena samozrejme išla už hore dosť prudko tento rok. Čo ma tuto trochu vyrušuje je, že keď vidím napríklad aj tie zásahy vlády do tých súkromných firiem v Amerike, hej, ako americká vláda kúpila podiel v Inteli a tak ďalej. Proste napríklad sa bojím, či skôr či neskôr pri nejakom extrémnom náraste tej ceny zlata nemôže znárodniť tie bane, hej? Napríklad to by bola aká sila. Asi by to nebolo prvýkrát. Asi by to nebolo prvýkrát a prevezme tie firmy, čiže stále je to nejaký cenný papier, hej, tá akcia, ktorá je proste niekde nejaký zápis, hej, že vlastníš tú firmu a samozrejme oproti tomu, že vlastníš fyzické zlato, je to asi trošku väčšie riziko. Hej. Aj keď chápem, ten biznis model je určite dobrý, s rastúcimi cenami zlata bude stále dobrý, ale nie som si istý, že akým smerom sa pohybujeme, čo sa týka týchto vecí. No. Znárodňovania a podobne. Nehovorím, že to je nejaký akutný problém, ale... A takto, že myslíte, že je to reálne pravdepodobnosť, že by sa niečo takéto mohlo stať ešte aj že dnes? Že nejaké záhadanie... Akože dnes? No dnes neviem. Dnes 19. septembra, alebo budúci rok 19. septembra. Ja takto. Akože uvidíme. Podľa mňa teraz ešte nie sme tak na tom. Tie trhy proste stále rastú. Keď budú padať, tak vtedy akože môžu byť nejaké tlaky. A uvidíme, že... Lebo takto, že ja som už zachytil aj také debaty, ako takto, že ja čo sledujem jednu takú akože vedeckú prácu o Bitcoine, ktorú písal vlastne Jason Lowery, čo je dneska ako poradca pre americké Space Force v oblasti cyber security. No a on vlastne napísal tézu, že hromadenie Bitcoinu je otázka štátnej bezpečnosti a vlastne odvtedy kebyže najväčšie finančné domy začali si dávať aj všetky tie aplikácie na bitcoinové ETF a celkovo ten svet sa tak trošičku posunul po tej téze, čo ja som stihol odsledovať. Takže preto mňa by zaujímalo, že či možno aj toto nie je nejaká pravdepodobnosť alebo teda v budúcnosti, že možno by tá vláda by nejakým spôsobom chcela možno siahnuť aj na ten Bitcoin, podobne ako v minulosti siahla na zlato, pretože je to ako keby taká trošku podobná situácia, hej, keď má byť Bitcoin otázka štátnej bezpečnosti, tak asi štát je v pozícii, že jednoducho ten Bitcoin mi dajte, hej. Že či teda vnímate toto ako nejakú možnosť alebo pravdepodobnosť a že či je to vôbec možné, alebo je to skôr na úrovni takých hypotéz a debat? Ja si myslím, že ten štát podporuje kryptomeny z čisto jedného dôvodu, aby vytváral dopyt po tých amerických dlhopisoch cez stablecoiny. Hej, čo to je, no jasné. Skôr si myslím, že je v záujme toho štátu, aby ten Bitcoin voľne cirkuloval, aby proste tí ľudia ho nakupovali a posúvali si ho cez nejaké transakcie a tým pádom využívali tie stablecoiny, ktoré vytvoria dopyt po tom americkom dlhu. Takže neviem, čo by s tým Bitcoinom ten americký štát... Chápem. A takto, že myslíš si, že ako keby, že tá vedecká... Lebo takto, že jasné, samozrejme chápem tento názor, aj si myslím, že to tak reálne je, ale zase na druhú stranu príde mi toto ako... Akože teda neviem, že či možno menší dôvod, ale akože naozaj detailná vedecká práca zverejnená v knižnici MIT, nejak akože 400 stranová, hovorí o tom, že je to naozaj, že Bitcoin je technológia, ktorá nie je preskúmaná a ako keby, že detailne a že v podstate ten monetárny aspekt alebo ten finančný aspekt tej technológie je vlastne iba jeden z
jeden z tých aspektov, čo to reálne tá technológia je, hej. Tých ďalších môže byť 10, hej, rôznych využití a podobne. Čiže možno, či toto nie je trošku významnejší argument, že sa o tom baví nejaká vedecká komunita, ako to, že je tu nejaký politický tlak, hej, a mám ja ako keby, že záujem o to, aby kupoval svet môj dlh, že, alebo sa tie dve veci môžu v realite aj doplňať, hej, takže možno iba toto by ma zaujímalo, že alebo teda Dušan, povedz ty, že myslíš si, že ten vedecký argument, to hromadenie je významnejší ako teda to, že teda chcem vytvoriť dopyt po dolári, alebo teda po štátnych dlhopisoch? Ja by som skôr povedal to, že k tomu, čo si hovoril, že či je nejaká motivácia tej vlády, že zobrať ten Bitcoin, určite je. Určite je, lebo určite je jednoznačne, lebo teraz si zober, že keď niekto kúpi Bitcoin teraz, tak akože asi aj keď narastie na 200,000, tak asi mu to nezmení život. Ale je veľké množstvo ľudí, ktoré kupovali za 1,000, 2,000 a menej dolárov a tým to už zmenilo život. No a presne títo ľudia akože začínajú mať kvázi, povedzme, čím ďalej, tým viac väčšie slovo v tej spoločnosti a začnú mať možnosti. No a nikdy historicky nebolo v záujme vlády ľuďom dávať možnosť. Nikdy proste nebolo, že ľudia si povedia, že dobre, že tu je moc drakonický systém, tak sa odsťahujem, odídem. Že proste vláda nechce dávať túto možnosť. No a keď zrazu proste sa prišla nejaká inovácia a máme tu, čo to je Bitcoin a že nejaká blbosť a ignorujem a potom zrazu, že že tí, čo toto išli, tak to je taká skupina ľudí, ktorí sú presne tí, ktorí sa pozerajú do budúcnosti a robia možno nie takú osvetu, ako by si vláda želala, hej, že čiže určite, alebo Bitcoin je zlý. Hej, ale akože, pre vlády áno, to je taký kryptonit. Ale... No len takto, že chcel som len dopovedať, že je zlý až dovtedy, kým nezalepí dieru v britskom štátnom rozpočte. Hej, asi tak. Čiže asi toľko k tomu. No a možno ešte takto by som sa teba opýtal, že čo si myslíš teda, že ako by sa mal dneska možno človek zachovať, hej, že možno z tvojho nejakého pohľadu, Miloš už hovoril aj takto, že OK, že teda tá konvexita, hej, že zlato, povedzme, že aj tie akcie a že myslíš si, že má zmysel, dajme tomu aj to krypto, alebo ten trh s kryptomenami, alebo že má to zmysel zaradiť do portfólia? No, z dlhodobého hľadiska určite áno, ale zasa záleží, lebo to, čo si hovoril, že či sa dá zhábať ten Bitcoin, no tak keď si ho kúpiš tak, že nikto nevie, že ho máš, tak kvázi sa nedá zhábať, lebo proste nikde neexistuje záznam o tom, že ho máš a vieš, to sa nedá ani proste vynútiť, aby si niekomu ten Bitcoin dal, ak ho máš, ak nikto nevie, že ho máš. Dá sa tak kúpiť. Áno, a čo, akože bez KYC? No tak bez toho, aby o tom bol nejaký záznam. Jasné, ježišmarja. Akože peer-to-peer, preto to vzniklo. Čo peer-to-peer, čiže iba, že čisto, že si to nevedia s tebou spojiť. Akože záznam je, ale nevedia, že si to ty. Presne tak. Nikto nevie, že si to ty. Ale voči tomu, samozrejme, ty robíš nejaký prevod, nie? Čiže za niečo ho kúpiš. Čiže aj keď to je peer-to-peer, buď za cash, alebo za zlato napríklad. Za fyzické, samozrejme. Alebo ešte môžeš to spraviť nejako, neviem, alternatívne, hej, že by si čo ja viem, mal stablecoiny, vymenil za Monero a Monero vymenil za Bitcoin, ale tak musíš mať najprv ten stable samozrejme a tak ďalej. Ale možnosti sú zatiaľ. A neviem, ako to bude v budúcnosti, ale... Bude ich menej či viac? Skôr menej, ale ľudia vždycky nájdú... Takže vieš, ak to bude. Ale ľudia si vždycky majú tendenciu nájsť cestu. Hej, a je napríklad jeden taký, to je český projekt z dielne Satoshi Labs a tá aplikácia sa volá, že Vexl. Hej, ako kedysi boli tuto vexláci, tak tiež sa to volá, že Vexl. A tam napríklad, keď máš kontakty, vždy tam nahráš normálne, že kontakty a keď buď ty máš kontaktov niekoho, kto chce kúpiť alebo predať Bitcoin,
tak sa ti to zobrazí, alebo ak ten, koho si pridal, má v kontaktoch niekoho, kto, tak vlastne tiež sa ti to zobrazí. Čiže a čím viac si v tej komunite, čím viac akože poznáš tých ľudí, ktorí majú niečo spoločné s Bitcoinom, tak tým je väčšia šanca, že nájdeš tú protistranu. Čiže ako je to napísané vo white paperi, že je to peer-to-peer electronic cash system, tak toto sú tie takože true krypto veci, že nemusí nikto ťa poznať, nikto nemusí. Áno, akože ja si tiež myslím, že to najhoršie, čo sa tomu kryptu stalo, je, že sa vydalo tou cestou do tých ETF-iek a deriváty a tak ďalej, lebo proste to je myslím skôr či neskôr zistia všetci, že to je slepá ulicka, že toto nikam nevedie a to ich bude iba gniaviť. Fiat verzia Bitcoinu. Presne tak, že to iba dajú do obehu iba nejaké fiat bitcoiny a proste to není dopyt, ktorý niečo s tým trhom ako urobí, skôr ich to bude iba manipulovať a bude ich to obmedzovať ako v tom raste. No. Neviem, aký je váš názor? Akože ja mám podobný názor na to, že sú to také dva paralelné systémy, hej, že jeden taký, ktorý v podstate tu je roky, vidíme, že nefunguje, respektíve funguje pre nejakých pár vyvolených a pre ostatných funguje trošku horšie, ale akože súhlasím s tým, že tie dva systémy musia si nejaký čas fungovať paralelne, čo už vlastne dneska sa deje, hej, už vlastne od roku 2008, odkedy vznikol Bitcoin, hej, čiže myslím si, že je to ešte taká, že dlhá cesta, kým sa nejak dostaneme k názoru, že či jedno, či druhé, alebo že či oboje nejakým spôsobom paralelne, čo ja si myslím, že je reálne tá cesta, alebo sa zase naozaj, že potom už v dnešnom fungovaní paralelne, však koľko už 16 alebo 17 rokov, už môže možno aj nejakým spôsobom plynule prejsť po niekoľkých rokoch na ten už čisto DeFi, alebo teda možno nejaký ten decentralizovaný systém, ale kedy to bude, či to bude zo dňa na deň, či to bude nejaká postupná tranzícia, to naozaj povedať neviem, ale myslím si, že oboje je možné, hej, že z takého uhla pohľadu. No nič chlapi, ja si myslím, že už sme toho prešli aj celkom dosť. Ďakujem vám veľmi pekne za naozaj tieto hĺbkové pohľady do trhov, aj do všetkých tém, vlastne aj ohľadom toho AI. Myslím, že to bola veľmi, veľmi plodná debata. Aj pre nás, aj pre našich sledovateľov a poslucháčov, čiže nič z tohto sa nedá brať ako investičné, ani právne, ani daňové odporúčania, ani nič podobne. Samozrejme vždycky iba berieme to s humorom, s vzdelávacími účelmi, samozrejme, takže chlapi, ja vám ďakujem a teda teším sa na ďalšiu epizódu. Díky, ešte som chcel na záver, keby niekto ma chcel kontaktovať s nejakými otázkami. Jasné, sorry Miloš, jasne povedz, kde ťa ľudia nájdu? Mňa nájdu najmä na LinkedIne. No, jasné. Miloš Labaj, kde pravidelne prispievam a píšem proste o konvexite a tých konvexných možnostiach a doplnkoch do tých portfólií, čiže tam si ma môžete nájsť, ak ste na LinkedIne, tak kedykoľvek sa môžeme nakonektovať a môžete ma tam kontaktovať. Dušan, a ty? Ja asi nič. Ty si inkognito však, že? Ja som zatiaľ takto, nejako sa nesnažím nejako medializovať ani nič, mňa to proste takto baví. Ale tak však to je dobre, každý má svoj vlastný štýl, ale tak možno povedz iba v rýchlosti, že možno, že čomu sa nejak tak bližšie, že venuje, že čo je tvoja nejaká expertíza. Ja takto, že predstaviť sa po dvoch dieloch. To je ale dobre. A vieš čo, tak ako idem si akože dosť krypto, DeFi, akože skúmam, alebo teda venujem sa poskytovaniu liquidity a aké sú tam možnosti. No a opcie na stoky a kadejaké takéto. Čiže finančné deriváty, aj tradfy, aj DeFi, presne tak. A všetko vlastne maximálne anonymne, hej, že ak si povedal, že nie som nikde, nenájdete ma. Ideálne, ale akože, čak ako nájdete, ako mám LinkedIn zo strednej školy, ale vo všeobecnosti sa nejako nie akože verejne promujem. Ale... Čiže ty si ten predatorský algoritmus, hej? Ktorý tam kotuje tie kontrakty. Uvidíme. Zatiaľ nie. No nič, chlapi. Díky moc ešte raz a teda teším sa na ďalšiu epizódu. Hej. Čaute. Čauko. Čau, ahoj.